Tak vítam vás znova pri ďalšom Ask Weekly, ktoré sa posúva prakticky na dnešný pondelok. A tým by som chcel vlastne upozoriť na to, že tieto pravidelné videá sa budú možno že konať v nepravidelných intervaloch. To znamená, že po týždni, prípadne dvoch týždňov v závislosti od informácií, prípadne možno že je stavu trhu. Ale aby som už toľko nerozprával, tak sa do toho rovno pustíme. A myslím si, že prvá téma, ktorú by stalo za to rozoberať, práve aktuálny stav na trhu, ktorý v podstate vidíme, že Bitcoin minus 4% a potom tu máme Ethereum minus 7%. A všetky vlastne veľké kryptomeny, dosť by som povedal, kopírujú svoj ten percentuálny podiel straty, že alty na tom už nie sú tak veľmi kriticky, ale v rámci našej skupiny tu padla otázka, prečo niektoré alty doslova pumpovali, na, povieme to tak, pumpovali nezmyselne, ale pumpovali tak dosť impulzívne a v podstate sa vrátili do svojej pôvodnej hodnoty. Napríklad to bolo VAX, napríklad to bola TETA, napríklad to boli iné kryptomeny. Tu sme vlastne mohli vidieť, či už to bolo vlastne na daily, alebo to boli na 4 hodinovkách, nejaké pumpičky. No a prečo sa to vlastne deje? Na to by som mal jedno jediné a jednoduché vysvetlenie, je to, že tie order booky sú celkovo veľmi tenké, či už na buy alebo na sell. V podstate, keď príde nejaký nový investor, verím tomu, že aj v týchto časoch proste prichádzajú, tak jednoducho skúpia celý order book alebo jeho väčšinovú časť a spôsobuje to takéto vlastne spajky, ktoré technicky nie sú ničím odôvodnené a v podstate nenasleduje za nimi nejaká väčšia kúpna sila, ktorá by to tlačila ďalej hore. Čiže keď sme tu mali zelenú jednotku, dvojku, ktorá by nám z technickej analýzy podľa sekvenčného tréningu hovorila, že OK, mohli by sme ísť proste up a ešte v podstate v rovnakom rozsahu percentuálnom, aké boli tieto dve sviečky, tak prakticky vidíme tu sell, kontinuálny sell v priebehu 5 dní. Takže toto myslím, že by sme mohli vidieť aj na tete, ktorú som už dneska spomínal, že si to potvrdíme. Hej, tá sviečka je samozrejme menšia, pretože tu máme ten scaling a tej pumpy listingu a je úplne iný, ale keď to dáme do takéhoto meritka, tak vidíme, proste prišla pumpa a tu nám bol celkom slušný objem tokenov nakúpený. Opäť je, ideme down. A ešte späť rýchlo Bitcoinu, takže Bitcoin na Bitstampe. V podstate už to vyzeralo tak, že by sme mohli opäť ísť na tých 4000 a vyššie, alebo respektíve na 5000, čo by vlastne bola tá hranica, kedy by opäť prišiel ten sell. Ale ten Bitcoin je fakt veľmi slabý a čo sa deje, tak opakuje sa ten scenár, kedy hýbeme sa do strany a potom príde proste spike hore alebo dole a v tom dobrý prípade to bolo smerom nadol. A na 4 hodinovkách tu máme nejaký lokálny support, zhruba 3200, čo by v podstate malo platiť aj na daily. Keď sa mi to načíta, tak tu na support nie je žiadny, až v podstate niekde pod 3000. Čiže myslím si, že na týchto okolností, či už to bude pohyb nadol smerom niekde sem, ak by sme si to nakreslili, či to pôjde proste šípka pôjde sem, potom ďalšia šípka pôjde sem a potom v podstate znova pôjdeme dole, tak asi v najbližšej dobe otestujeme 3000. A či už za predpokladu smerom nahor na 4000 alebo pohyb do strany až potom a bude sa opäť lamať chleba. Dneska som si dovolil použiť aj slovenský článok z kryptonoviny, ktorý pekne za mňa zhrnul článok, ktorý sa nedostal do minulého vysielania a v podstate sa hovorí o tom, že bývalý CEO BitTorrentu Simon Morris prakticky veľmi kritizoval Tron za svoje výroky o tom, ako je škálovateľný, ako zvláda 10 000 transakcií za sekundu, ako v podstate bude zvládať celý prvý protokol. Ja sa s tým maximálne stotožňujem a som rád, že takéto správy vychádzajú práve vtedy, kedy asi treba o nich hovoriť, pretože Tron nezmyselným marketingovým spôsobom pumpoval aj v čase bear marketu a stále má vysokú kapitalizáciu. Myslím si, že je potrebné, aby Tron jednoducho ja sa trošku ukludnil v rámci kapitalizácie, keď nie išiel a blížiaci sa k nule v rámci bear marketu, pretože kryptoprojekty ako je Tron proste robia celomu kryptosvetu negatívne meno a
v podstate, ako hovorí sám bývalý CEO, je to len môj marketingový stroj, nástroj, hovorí priamo o Justinovi Sanovi. A ten samotný trh má veľmi tenkú vrstvu technológie. Tie praktiky, ktoré sa používali na Twitteri o tom, že proste Tron preberá celkový ten počet transakcií Ethereum alebo EOS, alebo jednoducho, že pokiaľ chce Ethereum ďalej fungovať, tak Justin veľkodušne vlastne poskytne svojich developerov pre Ethereum, pokiaľ sa rozhodnú s nimi ako kooperovať. Za mňa veľmi také povýšenecké vyhlásenia o tom, že proste Tron je teraz číslo 1 a doslova tam fejkujú čísla a používajú také lacné praktiky, ako používal Roger Ver, keď nastal Bitcoin Cash Fork a snaží sa doteraz všetkých presvedčiť cez dolemu Bitcoin.com, že Bitcoin Cash je originálny Bitcoin. Zajímavá stránka, ktorú som tiež postol do Telegramu, ktorá asi pre každého z vás, ktorý v podstate, či už aj ste v podstate informatici, alebo nie ste informatici, tak je stránka, ktorá hovorí o internetovom bezpečí. Tak je to jednoducho obrovský checklist, ktorý prechádza, či už je to nejakého správcu HSL, priamo do vášho prehľadača alebo na počítač, teda na desktop, Windows, Mac, iOS, Android, Linux. Mimo iného je tu odkaz na stránku, ktorú tiež používam. Je to stránka, ktorá vás upozorňuje cez mailové notifikácie, či váš mail sa objavil v nejakej databáze hacknutých účtov. Priznám sa, že môj mail sa objavil v niektorých databázach v minulosti, keď ešte som tam mal slabšie heslá, heslo si pravidelne mením. Takže evidentne aj informatik sa vie proste, majster tesár sa vie utnúť. Ale nič nemí na veci, že vlastne vy sa musíte o tú svoju bezpečnosť starať pravidelne a preto odporúčam mať tú stránku, ktorá spravuje vaše heslo, upozorňuje na aký, kontroluje vlastne výšku bezpečnosti vášho hesla. Potom je to samozrejme dvojfaktorová autentifikácia. Auty používam pre všetky svoje burzy, ktorý vlastne vie pracovať aj s Google kľúčami. A ďalej, potom sú tu vlastne nejaké mobilné PIN kódy, hej, čiže prakticky k tomu všetky zdroje, ktoré potrebujete na to, aby ste si naštudovali, že prečo a ako funguje a prečo to používať. A samozrejme, nemôžu chýbať aj VPNky, teda privátne siete, šifrované siete. Tu na z týchto zmienovaných by som odporúčal Nord alebo ProtonVPN. Proton je dosť známa v kryptokomunite, ja používam NordVPN, ktorá je, ak sa nemýlim, v Norsku práve, alebo v nejakej škandinávskej krajine, ktorý sama VPNka neuchováva informácie o vás privátne, hej, že kde ste surfovali, čo ste robili. Čiže pokiaľ sťahujete nejaké torrenty v zahraničí, kde to by byť sledované napríklad v Nemecku, tak ste proste safe. Odporúčam v rámci možností NordVPN, či už je tam Onionka, je tam proste DoubleVPN, množstvo krajín, verím tomu, že Proton na tom je tiež super a tam tých krajín je menej, takže Nord používam aj hlavne kvôli napríklad obsahu čisto slovenského, hej, že mám prístupujem na slovenské stránky z celého sveta. No a zakončuje sa to tu privátnymi prehľadačami od bezpečnosťou prehľadačov, ktoré je samozrejme prvorada a vyhľadávacími engine-mi, takže odporúčam stránku, určite navštívte, bude v popise tohto videa. Čo sa týka Ethereum, už som avizoval na svojom veľmi krátkom streame, že narazil na problémy a problémy v zmysle toho, že ten fork, ktorý sa mal odohrať, Konstantinopol, ktorý je nevyhnutný na to, aby Ethereum mohlo prejsť na proof of stake, tak prakticky tento odvolanie z hľadiska bezpečnosti, ktoré tam vzniklo, long story short, išlo o to, že útočník vedel opakovným spôsobom volať smart kontrakty, to znamená, ak ten smart kontrakt sa obsahoval napríklad 1000 Ethereum, tak on ten útočník vedel neustále generovať ten kontrakt bez toho, aby vlastne bol nejakým spôsobom zastavený. Ten kontrakt bol vlastne nekonečný a tým pádom vedel neustále vyberať prostriedky. Takže z týchto dôvodov bol Konstantinopol odvolaný, lenže niekoľko minerov nestihlo, nejaký percentil, oficiálne zdroje hovorí 10%, odvolať vlastne to, že oni minovali už na novom protokole, hej, na novom chaine pre ten konsenzus, ktorý by vlastne obsahoval Konstantinopol. Pripisuje sa to tomu, že práve zahraničné
zahraniční minery nie sú schopní v reálnom čase na takéto prudké zmeny reagovať, aspoň že im to trvá týždeň, či to Taliani alebo Číňani alebo iné národnosti. Takže v podstate nastal fork, respektíve split chainov, čo je veľmi zaujímavá situácia. Samozrejme, nepredpokladá sa, že by tam ten chain už bol nejako ďalej podporovaný, on v podstate zanikne, ale bolo to nebezpečné z toho titulu, že by v podstate transakcie mohli skončiť aj na nesprávnej strane a prakticky uškodiť bežným používateľom, ktorí netušia o tom, čo sa deje na pozadí. Binance s veľmi pozitívnymi správami a prvá vlastne crypto fiat burza, môžeme hovoriť o prvej alebo takej prvej bezpečnej, pretože Bitfinex v podstate v minulosti už bol niekoľkokrát hacknutý, ale priamo hacknutý, nemôžeme hovoriť o Binance, ktorý bol aj predmetom útokov, ale útokov z hľadiska toho, že sami samotní užívateľe neboli nespárali zodpovedne voči svojim privátnym kľúčom. Takže Binance môžeme ešte považovať za nedotknutú burzu, ktorá prichádza s librami a s eurami, avšak bohužiaľ úplne pod novou jurisdikciou, to znamená, že aj tá stránka samotná už nie je Binance.com, ale Binance Jersey. Stále sa tu hovorí o tom, že ste obmedzení ako US citizen, ako obyvateľ Ameriky, čiže môžete tradovať priamo v euro a dolárových, respektíve, pardon, librových pároch. Takže nová registrácia, nová burza. Ja som sa už registroval, tiež vlastne odkaz na túto burzu bude v popise videa. Som, ktorý v podstate doteraz fungoval, alebo funguje ešte aj stále, prišiel s uľahčujúcim riešením pre Windows používateľov, ktorí museli virtualizovať klientov alebo svojich workerov, ako to nazýva SOM, alebo v podstate worker, ktorý je termín typicky pre mining, tak SOM prichádza s riešením, doslova riešením, kde sa pár kliknutiami popracujete k tomu, že sa vám nainštaluje virtuálna mašina, že sa vám nainštaluje cez SOM Live USBčko, bez nejakej technickej, hlbokej technických vedomostí sa vám nainštaluje vlastne VirtualBox, ktorý emuluje Linuxový image, Linuxový systém. Som priamo na vašej Windows mašine, tak viete veľmi jednoducho začať pracovať so som aj na vašich Windowsoch, spustiť svoj worker a tým pádom zarábať na jednotlivých taskoch, jednotlivých úlohách, ktoré vlastne som by v danom okamihu mal a vy viete vlastne poskytovať svoj priestor, svoj výkon. Informácie na kryptomagazíne a nielen tam, v podstate celom svete a priamo spojená informácia aj s kryptomenou Grin, ktorú som spomínal už minulé alebo v predchádzajúcom videu na burzu BISC, tak kryptomena Grin v podstate bazíruje na čisto pamäťovej štruktúre alebo je závislá od pamäte grafických kariet, to znamená, že mení sa nám tu ten incentív pri miningu, ktorý v podstate bol zameraný skôr na overclocking, či už to bolo pamäte, alebo vlastne jadra grafické karty. Tak v podstate priama závislosť pri miningu Green je od pamäte karty. V súčasnosti máme najvýkonnejšie karty s pamäťou zhruba 11 GB, ktoré sú podporované, hej, nehovorím o tých najvýkonnejších kartách, ktoré sú nedostupné bežnému užívateľovi. Tak v podstate low-costová karta od Radeonu, od AMDčka s pamäťou 16 GB by mala prísť čoskoro a samotný vlastne máme tu viceprezident globálneho marketingu spoločnosti Sapphire hovorí o tom, že by to mohlo priniesť ďalší dých do minovania, hlavne do kryptomeny Green, kde toto sa vlastne uvádza ako prvý dôvod, prečo prišli s novou kartou. Takisto nielen AMD, ale aj NVIDIA príde s 8-16 gigovými kartami, ktoré budú mať jadro od Samsungu. Na tie sa ja osobne teším a čakám, kedy prídu na trh a určite na ne siahnem a otestujem ich. Len v krátkosti, čo by som spomenul, tak Green je samozrejme špecifický tým, že disponujeme dvomi hashovacími algoritmami, primárny a sekundárny, ktorý kukacujú, alebo Kukaru, hej, Kukaru 29 alebo Kukatu 31 a tá výnosnosť sa
priebehu času bude samozrejme meniť. Ide ale hlavne o ASIC resistance, teda odolnosť voči ASICom, alebo primárne zamerané na ASIC. Čas ukáže, ako sa to bude toto vyvíjať, alebo toto správanie, developerské správanie vývoja produktu bude mať vplyv aj na minerov. V každom prípade zhrnuté počiarknuté green je zameraný na pamäť, takže pokiaľ viete si kúpiť lacnú kartu s vysokou pamäťou, tak si tým znižujete náklady a zvyšujete svoju profitabilitu. Tu nás som mal prichystaný článok pre IoT, alebo respektíve IoT, ktorá či už vlastne komunikuje v rámci IoT sféry. Tu nám vidíme zaujímavý článok, alebo zaujímavý snapshot IoT bicyklových zámkov, ktoré vlastne vznikajú ako doslova na bežiacom páse pre smart mesta. Hovorí sa tu o tzv. Aj rate control identity alebo algoritmus vzniká na IoT, ktorý by mal v podstate regulovať to, že typické DLTčka, blockchainy, tangle hash graphy, všetko jednoducho je predmetom zasietenia siete a IoT sa snaží prísť s riešeniami, ktoré by regulovali prístup nežiadaných informácií alebo aj nodov cez tzv. Proof of identity alebo proof of credibility, jednoducho proof, ktorý by agregoval informácie o nodoch a ich dôveryhodnosť, na základe toho vyhodnocoval informácie, či ich vlastne musí do siete alebo nie. Veľmi veľa developmentu v rámci IoT a stále tomu je projekt číslo 1. Takže odporúčam pozerať Twitterovský feed, ja sa nestíham diať, čo sa deje v rámci ich developmentu. No a posledná správa, o ktorej aj pred pár minútami začal vysielať Ivan Ontek, sa znova týka v podstate Binance, ale nielen Binance, ale všetkých burs. Hovorí sa tu o tom, že boli hacknuté KYC informácie, teda informácie užívateľov, zákazníkov, know your customer, všetky vaše osobné dokumenty, fotografie, doklady. Objavilo sa to všetko na Darknete, ktorý sa volá Dread, pod predajcom Exploit DOT, a ktorý sa snaží vlastne predať tieto informácie rôznych jurisdikcií. Či je to pravda, ešte som sa nebol, ešte by som sa nebol schopný, ale či už Twitter Binance alebo samotného CEO Binance neobsahuje žiadnu informáciu, ktorá by reagovala na tento článok alebo informácie, ktoré sa objavili na Reddite. Takže zostávam momentálne ostretý, čo sa bude ďalej. V každom prípade táto inzercia už existuje od júla 2018, čiže nie sú to nejaké akože hot news, ale až teraz sa to nejakým spôsobom rozšíruje, publikuje. A ako som spomínal v úvode, tak jedná sa o burzy BitTrex, Poloniex, Bitfinex aj Binance, čiže je tých dotknutých strán je ďaleko viacej. No a cena na taký jeden dokument sa pohybuje 10 až 100, 100 za jeden, čiže potom dáva nejaké svoje zľavy v rámci nejakého balíčka. Ale v každom prípade je zaujímavé sledovať to, že ak by to bola pravda, o čom človek hovorí, že by tu mali byť aj ako dôkaz vyknuté nejaké fotografie, tak jednalo by sa o obrovský problém, ktorý, keď sa na to pozrieme z hľadiska kryptomien, ktoré chcú dosiahnuť decentralizáciu a zvýšiť anonymitu a súkromie, tak je to pravý, ten pravý opak, kedy informácie bežných ľudí sa vedia takto dostať do sveta a byť neužité aj na vytváranie proste nejakých nelegálnych pôžičiek na falošné identity.